Zprávy televízie Severka. Prvá slovenská lekárnická akciová spoločnosť v spolupráci so Slovenskou lekárnickou komorou a regionálnymi lekárnickými komorami v Trenčíne a v Žiline usporiadali 25. novembra v Žiline 18. lekárnický kongres. Na Slovensku je momentálne okolo 2000 lekární, osciluje to okolo tej 2000. Tú presnú štruktúru nie je vždy možné určiť, pretože tá právna forma, máme lekárne ako fyzické osoby, tam vieme úplne exaktne určiť, že sú všetky vo vlastníctve lekárnikov, pretože fyzické osoby sú v zásade tie lekárne, ktoré ešte historicky vznikali ako lekárnické, tých je okolo 300. Potom nejakých cez 1000, všetky tie ostatné lekárne sú zradené ako právnické osoby, teda SROčky, ktoré sú v nejakom vlastníctve buď lekárnikov, spoluvlastníctve lekárnikov, alebo sú vo vlastníctve či už finančných skupín alebo nejakých takýchto individuálnych vlastníkov. V princípe dá sa povedať, že približne je to tak pol na pol, že tú polovičku slovenských lekární ovládajú lekárnici, polovičku nejaké laické osoby. Na konferencii zazneli prednášky a názory významných predstaviteľov lekárenstva, lekárnických komôr, lekárov, manažérov zdravotníctva zo Slovenska a niektorých krajín Európskej únie. Záštitu nad kongresom prebral minister zdravotníctva Slovenskej republiky Tomáš Drucker, ktorý informoval prítomných aj o pripravovanom zákone o rozsahu a úhrade za lieky. Je tam viacero podnetov, ktoré sa nahromadili za isté obdobie. Lekárnici vyzývajú dlhodobo, alebo časť lekárnikov, o tom, že by sa malo vrátiť vlastníctvo lekárne, tak ako je to v iných slobodných povolaniach, v prípade notárov, v prípade advokátov, vlastníctvo priamo farmaceutom. Samozrejme, nie je to jednoduché, aj z hľadiska súčasného postavenia mnohých subjektov. My sme veľmi dôsledne analyzovali príčiny a dôvody, prečo je takáto požiadavka. Predovšetkým tá požiadavka je skvalitnenia zodpovednosti a starostlivosti o liek, aby predovšetkým lekárnik zabezpečoval činnosť lekárnika, farmaceuta a nebol primárnym záujmom dosahovanie zisku a zarábanie na iných produktoch. A v tej chvíli uvažujeme práve o koncepcii toho, že by sme zapojili farmaceuta viac do riadenia spoločnosti, napríklad prostredníctvom štatutárneho orgánu. Nový zákon, ktorý by mal byť predložený na rokovanie vlády ešte tento mesiac, umožní podľa Druckera zvýšiť kompetencie odborných zástupcov v lekárniach a pacientom prinesie viac modernej liečby. Takéto ustanovenie možno vnímať aj ako prvý krok k tomu, aby sa stabilizovali pomery v lekárniach, aby sa zvýšili tie kompetencie farmaceutov, aby farmaceuti mohli realizovať tú odbornosť, ktorú majú, či už prospech pacientov, respektíve prospech celého zdravotníckeho systému, a následne sa môžeme baviť o tom, akým spôsobom upraviť vlastníctvo lekárne takým spôsobom, aby výhradným kompetentným subjektom uprevádzkovateľa lekárskej starostlivosti bol farmaceut. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.